Čau, vítaj na kanáli Selassie Extra. Dneska si zahráme spoločne s Memdevom, Evženom a Denisom hru s názvom Party Animals. Mechanika a hrateľnosť je rovnaká ako v hre Gang Beasts, ktorú si určite pamätáte ešte z minula, len s tým rozdielom, že je to novšie, lepšie, krajšie a sú tam cute zvieratka. Zabavíme sa určite a možno dostaneme aj rage. Kto vie, užite si video. Dobre, chalani, ste ready? Môžem zapínať? Áno. Sme ready, áno. Last Stand mod, všetky mapy, poďme na to. A zase sa má intro natočené? Ja si ho natočím na konci. Urobme také intro, že si budeme hučať. Ne. No, môžeme. Dobre, počkaj. Vy si dobre, fakt. Dobre, očakujem v tejto prvej mape, že... Mám robiť to. Mám kušu! Prečo máš kušu? Môžeš prestať sa furt hýbať? Čo robíš? No, Denis, ostalo to medzi nami dvoma. Počúvaj, a ty odkiaľ si mal nunčak? Tam našiel na zemi. Ale kde? Na zemi, veď. Jak kde? Memdev. Dobre, Denis mi dal na bradu. Pozor, pozor, počkaj. Pomoc. On prežil? Vy smíte! To čo, prečo tu je ta bumerang? Jak to zahodím? Au, dobre, zase som dostal. No a teraz... Ale normálne to chyť Memdev. No a teraz ľavej iba sláčaj. Aha, po krížu! Jebel! Dolámam ti nožiska. A dosť už Memdev máme tenis. Dobre, vy sa navzájom zabijete, hej? To jak ma bere? To jak chápeš, lenže zase Evžen to hral 25 ja hodín pred nami. Ja som to zapol a choď dole. Nie. Dvihnem? Lave práve, slač, choď k tomu. Ale lave si práve. Ja neviem, ja nehrám sa na myške. Pýta sa, či nás na ovládači! Chápeš? Memdev! Nechaj ma! Poď! Nechaj ma! Zomri, Memdev! Čo ma tu spáliš? Jau! Ty pes, jak som dostal. Hej, myslíš, že sa ešte postavím? Aha! Jau! Prestaň. Dostal som. Memo, poď sem, meminko. Daj ma, choď preč. Choď preč. Poď sem! Čo? Dobre. Kokos, pa, pa. Po kríže. Chcel si takto pleská aj fanúšikov, keď chcú pozrieť. Yes, let's go! Mám bodík. Denis! Denis! Nepusti ma, prosím! Ne, to píte, to som nechcel! Aha, čiže ja keď som mŕtvy, tak im tu môžem hádzať rôzne predmety, ale musia sa mi načítať tieto spodné ako keby hviezdičky a vtedy im to tam môžem hodiť a pomôcť im sa viac byť. OK, to je cool. Dal som vám banánovú šupku tam. Počúvaj, má medveď. Haha, medveď sa na nej šmíkol. Ja sa potrebujem naučiť, jak zoberiem to. A teraz čo? Použi to. Už umrete, ale ja chcem, aby ste už zdochli. Prečo som sám seba vypol? Umrel som, vyhral si Denis. Sám seba zabije. Zadal si ma zbrať, dobre, sme piči. Poď sem! To čo? Par... Wow! Ne, počkaj, to aj mňa! Poď sem, Denis. Dobre, minus. Hotovo, vybavené chalani? Ja som vybavený, padol. Let's go. Dobre, čiže teraz, takže... Teraz to bude zábavné. Hento, neber sa, to ti zabije. Prečo? Dobre. Zás tu letím. To mi dalo super silu. Zlasi, man. Všetko odhodím. To čo bolo, ale... Čak Memdev, Memdev ťa zapil. Lebo on je neviditeľný. Kde je Memdev? Čak umrel dole. Ne, a kto teda žije? Čak, ale choď preč, ty čert! Čo, jaký čert? Tak, poď, Memdev, poď sem. Sem, poď. Kokos, jaký jump dal. Memo, neutekaj mi, poď sem. Musíme zabiť celá si ho. Ty si fakt pes, mňa ťa nebaví naháňať. Fakt iba nebaví ťa naháňať. Počkaj, ja mu tam pošlem toto. Evžen, to... Prečo bomby? Ne! Máš ho, Memdev. Vstávaj. On mu tak nechal, bože, Memdev je trolling, aha. Á, on ma vybavil. Taser. Hore. Vstávaj, gorila! Ale nie, čo? On sa ide, oj, Kurt Cobain sa ide nastaviť. Iba ľavé teraz. On má paralýzer, kámo. To je horšie.
No a teraz, pozri sa, Denis. Bomba. Papa Memdev. Hotovo memo, vypamätné, papa. Let's go. Na náhodu vyhral, chápiš? Vyhral som extrémne, na náhodu priznávam. No pome, chlapci, ďalšia mapa. Na ponorke, to čo je? To čo tu? Rakety. Ilo má. Evže, nerob. Ja ti dám hlavu. Dobre. Plávam. Ja sa neviem vyšplhať. Prečo? Šplhaj. Počúvaj, šplhanie v týchto hrách mi nikdy nešlo. Dobre. Utopil som sa. Druhé kolo. Aj, nie, prosím. Nie, Ilo má. Evžen, ja sa tam je na zemi tá raketa. Zabila ma raketa. Aha, tá ponorka sa časom ponára do vody, aha. No, kto tam ostane ako posledný? Oni sa bijú, pozri sa, on sa drží vzadu. To je extrém, tak toto je... Wow, Evžen, tak toto bol extrém. Ne, Memo, prestaň ma šikanovať. Nerob. Ale to sa nedá, lebo má super silu. Jau, ne. Preber sa, opičak. Počkaj, ty hovado. No čo, on ma strelil. Mechanika lezenia v tejto hre, nechápem jej. Gratulujeme, Enzo. Áno, vyhral som. 3-0, no. Pozor. Dobre, máme tu tretiu mapu na nejakom lietadielku vo vzduchu. Takže musíme byť opatrní. Á, ja som sa šmykol! Papá, Memdev. Aj, nunčaky, Evžen má nunčaky, tak treba utekať. Nerob! Né, prosím, Evžen. No, Denis, poď si to vyskúšať. Neviem, čo robím! Evžen! Dobre, dostal som Kung Fu Masta. Aha, ono to mrzne, to letadlo mrzne, chalani, pozor. Nie! Jak ťa tam zahodil. Áno, jasné. Nerob, ne! Ty si degeš. Pozri sa, Denis. Pozri sa, z akej som krajiny, Denis? Prestane, že? Aha, Memdev dostal prvú hviezdičku. Gratulujem, Memdev. Môžem sa hýbať sekundu? Toto je refresh RP. Stej se. Teklas odpor. Lomeno mi. Zarbi si inčuri ide bilku. Dobre. Tak tam jedem. Môžeme potom, no. Tak tam jedem. OK. Papa. Nunčaky sú mega OP v tejto hre. Nechaj mám. Nejde mi nič robiť. Nenavidím túto hru. A hneď to vrátim po tejto hre. OK, ideme skúsiť ďalší game mode, tentokrát je to Team Score a mapa Fluffy Redemption. Uvidíme, či to bude fun. Dobre, v tomto game mode... Spadol som z vlaku! V tomto game mode plníme uhlím vláčik. No, neplníme nič, lebo mám z plného zubom Paťom hrám, vieš? Jak to tam... šmarím? Pravím, to tam chytíš. Tak ale... Dobre, ale nechytaj mňa, Memdev. Musíš mi pomôcť s týmto, Memdev. Musíš mi s týmto pomôcť. Aj však on tu je zlatý bull terrier. To, bull terrier, choď preč! Minus. Denis, naberaj. Denis, ty sa staraj o náš vlak, ja idem robiť zle. Memdev, poď sem. Aj však ja som mŕtvý. Dobre, máme ďalší. Pozri, už ideme raketovou rýchlosťou, Memo. Pomoc! Dostáva bomby. Paráda, Memdev. Poď, obraňuj to. No nič, ja mám to, mením týmy ďalšiu. Ale ja mením týmy, ty sa tu Memdev, good job, Memdev. A dostal, iba ne. Nemôžu byť traja proti Denisovi. Čo robíš? Ty proste, ja som sám hral, chápeš? Vedol som, ale... Nebude každý ani uhlie chytať. Daj mi to uhlie, že? Ty si pes, chápeš? Som pes. Denis, poďme. Zobral som im uhlie späť, Denis, poď. To máme. On normálne radšej sa zabil, aby zobral naše uhlie späť, chápeš? Minúta! Shiftom šprintuješ, Memdev, prečo to ťaháš hlavou? Mám brzdu, Denis! Snažil som im brzdu! Neeee! Rýchlo! Mám brzdu, brzdi mi, Denis! Prehrali sme, Memo. Vyhrali sme to.
Čini, čini. Prosím, 6, 5, 4. Nice. Výhra, výherný tým, chápeš, toto je mužstvo. Ajaj. Všetky mechaniky sme využili, čo sú v tejto hre normálne. Nice. Dobre, tento game mode je o tom, že musíme bombami naplniť katapult a streliť na druhú stranu. Poď, MMD, plno. Nemení. Čo robíš? Nezraj. Ty chápeš? Ale nie vo... Ty si... Čo robíš? Choď, choď. Ďakuj za otázku, nie si. Dobre, MMD, dobre. Ďakujem, že si ma zabil. Chápeš? MMD, choď preč. To je niž. Hotovo. Papa. Obidvo. Nice, Victory, chápeš? Toto bolo dosť náročné, by som povedal. Dávame mapu hokej a meníme týmy, tentokrát budem s Denisom. Neboj sa, neviem, keď prehráme, tak ti to nebudem zazlievať. Hej, hej. Hej, jak mne prvých 10 sekúnd. Dobre, meníme týmy! Mám obrana, obrana. Poď, bránim. Držím Denisa pod krkom. Čo? Pozri sa, ja som, aha, ja som obidvoch, pozri sa, o ramena som do nich zatlačil a plesk. Koko! Wow! Idem, idem! Denisko! Let's go! O, Denis! Daj bombu! Nice! Už je skoro tam, ne? Pozor! Nie! Memdiu, choď, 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 Memdiu! Ja som sa vypol sám! Netoč ho! Netoč ten kotouč! Pozor! Preč! Preč, preč! Help! Poď, Denis, teč! Denis, krása, krása, Memdiu. Poza bránku. Poza bránku, Memdiu, nie! Jau! Poď! Nie, nie! Nice! Prčíc. Tak ale ty keď máš štít, tak buď v obrane. Dobre, krása, Denjo! Pozor! Poď, poď! Nice, nice, vykryl nám to. To jak robíš kotule, Memdiu? Čo ti dáva, pozor! Prečo máme jeden gól, gólik, keď sme dali 4? Neviem, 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 dal si 2. Daj to tam už! Hej, aký som! Ale Memdiu, Memdiu ti nerobí. Jau! Ale poď, Denis, to je tvoje, to je tvoje, Denis. To je tvoje. On mi vykúpil korčule. Dobrši, čo som spravil? Brzdím to. No, nice! Let's go! Ale ja to potvrdzuje, už to máš potvrdzovací. Přes celé hřiště. Nebo parádny. To ja si ho vypoleče. Ale to je faul, to bol faul. To bolo čisté, chlapci. Nie! Nice, Memdiu, krása. Zahraj to na ich stranu. Aj, to! Poď, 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 poď. Nie mňa, Memdiu, my sme hráme sa spolu. Poď, poď, poď. Denis, poď! Pozor, Denis, preč! Yes! Ty si dal vlastný, Denis. Ale ja som sa snažil obrániť. Oh, zuby vybité, minus. Chcela si môže ísť na iskú. Zoberte ma na potos. Poď, nie, Memdiu, v obi dvoch rozlipu. Krása, Denis, poď, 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 Denis, to je naše, je to naše. Ty si debil! Ne, poď. Nie, som to ešte vykryť. Denis, poď. Toto zase som odpadol, chápu. Leeeeee. Kryjem telom. Pozor, mi prekopol bránu. Teraz ideme o finálny, alebo jak to je? Ešte dva. Au, dobre. Dobre, odpadol som zas to, to je... Jau! Poď, ideš! Nie tam! Preč! To som si nahral, neboj sa. Preč! Dobre, to zemi! Nemde, kopaj! Ja sa snažím hľadať brány! Jau! Dostrelil. Nie. Čo ti dáva, jak som to vysoloval? Pozri sa, jeden minus. Druhý minus. To bolo na pečení. Liver shot. Spodný hák ťa vyfučalo. Poď! Poď, čo vás je! Poď, všetci sme odpadnutí, poď, čo vás je, poď! Nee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 
Let's go. Vidíš se jak slovenský hokejista. Pozri, jak to mem děl vytrojila. Pozri, se tam s vzduchom byl. Kámo, to bol krásny cestové ihrisko. OK, posledný game mode sa volá Arcade a mapa Final Destination. Znova sme zmenili týmy.
Ja som s Evženom, Denis s Memdevom. Nebyla Memdevom, my sme spolu. Ale... Dobre, čiže on bije svojho teammatea. Čo to deje vlastne? Čo máme no, robiť? No, však zabijame sa. Au! Debil. Dobre, papa! Počkajte, Evžen tam bol so mnou. Čo máš, kôž? Evžen, zdvihni ho a hoď ho. Ty to vieš. Chápeš? Memo minus, memo minus. Bitka bez ja, dobre. Tak to má tu... Prestaň, Memde, upust ma! Zapadol som medzi krabicou. Wow! Jau, Evžen, ale ty mňa nemôžeš... Dobre, vybavené. Nie, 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 salamene. Padni! Nič! Žijem! Nie, mňa, ty... Sorry, sorry, sorry! Nice! Nie, nie, rýchlo hore, no, no, rýchlo hore, asi. Rýchlo hore, to dáme. Nie, nie, hore. Ja mám ísť hore! Ty opica! Jau! Ty kok! Medveď! Yes! Pozor! Jeden, špinavý. A čo som ja urobil? Wow. Zhodil si ma. Takto to ináč vyzerá v New Yorku, v metre, ne? Áno, áno, presne tak, to sa tam bijú zvieratá. Nice, sú tam obaja. A iba ich tam drž. Papa, papa, chlapci. A obidvoch obi zobralo, poďme sa. Jeden, druhý. Nice. Ja neviem, Filo, ja neviem, ak sa mám vyskúšať. Let's go, let's go. No, kúkaj, teraz mám. Vystrelaj. Ne do mňa. Čo mám cecky? Drž ľavé a spacel asi. No. Nice! Je to! Nice, obidvoch si obidvoch zobral. Ja povedal. Som ho tam udržal. Dobre, tri životy majú ešte, Evžen. Tri životy. No. No, ale pozor, pozor, pozor. Dobre, obaj, poď Evžen, poď Evžen. Medveď. Ale čo ja? Evžen, prosím, ne! Evžen, nie! Čo ti? Šťastko. Ale však mne nepomáha, normálne môj. Ale však ja sa snažím, Evžen, ale tak... Jo, jo, hoď ho, pravím. Tak, tam, a poď, držu tam. Ja musím zobrať tú kušičku a idem vás postrieť trošku. Evžen, čo sa držíš? Jau, Memdev. Je tam! Evžen, Memdev je vypatý, Memdev je vypatý! Vstávaj, ty pes! Nie, prosím! Poď, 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 nice, ďalší dole! Poď, posledná minúta, je to 3-3. Dobre, takže zase to bude takto, hej? Nesmie! Oh shit, Evžen, prosím, prežij! Nie! Je tam! A prečo si tam padol aj ty? Skočil asi, vylez? Lebo on ma sem zdal, tento Memdev! Nie! Držím ho! Oh, yes! Vybrali sme to, Memdev, nice! Toto je asi troll. Wow, tak tento game mode bol extrém. OK, chalani, díky moc, že ste so mnou zahrali túto hru. Ak sa vám to ľúbilo, ešte pasnite like, ak ste tu noví, nezabudnite dať odber. A ak chcete viac, dajte komentík, čekajte si chalanov dole v popisku videa a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute! Mne sa to páčilo.